Joj, krásne, on pláva krásne. Vezmem tam ďalej. No poď. No poď. Uško, poď si. Poď aj ty, poď. No poď, poď. Šikovný chlapec, poď. To je ono. Krásne, no vy ste šikovní. Vy ste šikovní. No super. Paráda. Jakí sú zlatí. Uško, nie ďaleko. Krásne. Krásne. No, šikovný. Fešák, fešák. No to je ono. No, super, pozri, sa vôbec nebojím. No teším sa. Nič sa nenaučí bez vesty. No, to ešte chvíľku potrvá, on musí chytiť istotu. No paráda. Paráda.